Pár Marťanov a pozemský pár sa stretnú a rozprávajú sa o všeličom možnom. Nakoniec sa reč zvrtne na intimné chvíle. Pozemský muž sa zvedavo pýta: a vy to ako robíte? Marťan odpovie: v podstate rovnako ako vy. Ako sa rozhovor posúva, páry sa dohodnú, že si na jednu noc vymenia partnerov, aby to vyskúšali. Pozemská žena a Marťan sa stiahnu do spálne, kde sa Marťan vyzlečie. Žena s úžasom zistí, že Marťan má len malý, tenký orgán. Čo mám s týmto robiť? Pýta sa prekvapene. Ako to myslíš? Čuduje sa Marťan. Je to príliš krátke, z toho nič nebude. To nie je problém, povie Marťan a začne si ťukať do čela. Pri každom ťuknutí sa jeho orgán predlžuje, až kým nenadobudne pôsobivú veľkosť. Fíha, teraz je to oveľa lepšie, povie žena. Ale stále je to dosť úzke. Ani to nie je problém, usmeje sa Marťan a začne si ťahať uši. Pri každom potiahnutí sa orgán rozširuje, až kým žena nie je úplne nadšená. Strávia spolu vášnivú noc. Na druhý deň sa vrátia k svojim pôvodným partnerom. Počas prechádzky sa muž spýta: tak čo, aké to bolo? Úprimne, neuveriteľné, odpovie žena. A ty? Spýta sa ho. Najdivnejšia vec, akú som kedy zažil, povzdychne si muž. Celú noc mi ťukal po čele a ťahal za uši.